Takže čaute, čaute, zdravím vás Merlin, chcel som privítať pri mojom úplne najprvšom, najprvšom let's play z nejakej hry, takže bude to dneska, to bude hra Santa Claus in Trouble. Chcel som s tou hrou oboznámiť, je to extrémne, ale že extrémne stará hra, bola vydaná, vidíte tu vpravo, november 29. 2002, takže je to veľmi stará hra. Aby som oboznámil s touto hrou, máte tu vlastne nastavenia, môžete si to nastaviť česky, ovláda sa to klávesnicou alebo myšou, môžete sa hudbu, efekty. Potom tu máte highscore, highscore vlastne, tu sú teraz náhradní boti, ak sa nainštalujete hru. Hru budete mať samozrejme v description, je to free download, takže je to v pohode. Tu sú boti, ktorí tu vlastne nahrali, aby ste mali čo prekonávať, pretože táto hra sa nedá hrať online. Tu ma mrzí, dobre, môžem sa aj spôsobiť na prvý level vlastne. Chcem vám ukázať takú jednu stránu hneď na úvod, že Santa vlastne skáče, moment vám chcem oznámiť, je to vlastne dvojskok. Dvakrát slačte space alebo dvakrát slačte myšku, je rôzne. Ovláda sa to buď VSAD alebo šípkami, alebo myšku, ako som už spomínal. Santa tak celkom smiešne padá, ja som sa na tom hneď zasmiel, ak som zapol tú hru, takže môžeme to predviesť celkom, dá sa povedať. Celkom to bolo smiešne, takže môžeme ísť na prvý level, takže ideme zbierať balíčky. Balíčky sú veľmi v tejto hre dôležité, pretože ak vyzbierate všetky balíčky do jedného, tak vlastne na konci tohto levela vám to pridá nový život. Takže ideme zbierať balíčky. Mám trochu trému, pretože je to môj úplne prvý let's play, úplne prvé niečo, čo natáčam pre ľudí, takže keď niečo bude, mikrofón, obraz, zvuk, proste hocičo zlé, tak mi to kľudne povedzte, ja sa neurazím, proste nič. Je to moje niečo úplne prvé. Takže pomaličky skáčkame, zbierame balíčky a tu už vidíme prvý checkpoint. Zase nám krásny gong, áno to je on. Ideme znova, šípky nás navádzajú vlastne k cieľu, dá sa povedať. Vyzerá to pre vás, určite si tu myslíte, že je to ľahká hra, že je to veľmi ľahká hra, ale pozor, pozrieme sa len pri prvom leveli. A uvidíme, či v tomto let's play spravíme aj druhý level, podľa toho, ak sa nám podarí prvý level, či ho prejdeme na prvýkrát, či na druhýkrát, lebo druhý level je dosť obťažný. Pamätám si ho tak spred 5 rokov, keďže som to zapol tak po 5 rokoch nehrania vlastne, ešte na starom kompe u rodičov v obývačke som drtieval, miesto Counter-Strike. A bolo celkom taká sranda hra, je teraz to sranda hra medzi CVčkami proste a medzi proste hocičím, hociakou hrou, ako hráte online, či to je League of Legends, či to je Global Offensive, či to je 1.6, WoWko, proste úplne to utrhy proste v noci, je to celkom pekná oddychovka, skákačka. Myslím si, že každého takéto baví. A keď si kliknete na superhry, tak tam to máte dosť také, že to tam je graficky veľmi nie až tak náročné ako je toto. I keď tá hra je extrémne graficky náročná, proste tu, jak vidíte tie stromy, tak to je obyčajný texture pack a proste je to tak nenáročné. Teraz mi troška seklo, nie som si istý z čoho, nevadím. Ako som hovoril, náročno si graficky. Takže zbierame balíčky. Šípka už ukazuje vlastne do druhej časti mapy, dá sa povedať. Už prechádzame do druhej časti mapy, kde sa nachádza drevené posúvatko výťah, by som to nazval. Vymežeme sa na to odvozku, aby sme tam boli rýchlejšie. No, už sme skoro pred cieľom, ale. Tu máme checkpoint, ktorý je dosť nuté zober, keďže ideme sem a zbierame všetky balíčky. Tak chceme ísť aj sem, že? Samozrejme, čo by sme mi neprebádali. Ježišmaria, takže prvý pád vidíte. Moja mantavosť sa vykvitla najavom. Môj ten tlustý fas nedoskočil. Takže ideme, skáčeme. Ako vidíte, toto logo CD vlastne tej spoločnosti, ktorá vytvorila túto hru, označuje život v tejto hre, takže tým pádom, keď to uvidíte, tak to berte všetkými piatimi. Je to život. Sám tam vlastne na začiatku 3 životy a ak som spomínal, tak na konci vám pridá, zase som skápal, samozrejme, na konci vám pridá, keď máte všetky balíčky, jeden život a vlastne v každom leveli sú niekde ukryté 2 životy, takže to je základ tejto hry. Táto hra má aj sľubné pokračovanie Santa Claus in Trouble 2. Je to podľa mňa nie že úspešnejšie, ale viac ľudí z tú hru ešte stiahlo. Ale ja som to vlastne ešte nehral, takže ešte to neviem posúdiť, len som to teraz videl na recenziách, takže teraz ideme na asi najčišiu balíčkovú časť tejto mapy.
Takže hop a preskakali sme to a tu už vidíme cieľ, takže idem s vami do ďalšieho levela v tomto let's play, takže ako vidíte čas mám, maličky sa mi naplňajú. Musím sa dávno 80, to sa rovná 800, čiže nový život, ako vidíte vľavo hore. Sekundy sa vám zrátajú, je dôležitý veľmi čas, aby ste si neotáhali a prekonali celkom pekný 1130 bodov. Takže pokračujeme do druhého levela, kde sú už aj príšerky, ktoré vás samozrejme môžu zabiť. Takže druhé kolo si dáme také, že bez balíčkov. Potom možno v ďalšom let's play vám ukážem, kde sú všetky balíčky, ale teraz, aby ten let's play nemal 10 minút, tak to ideme takto rýchlo prebehnúť. Takže tu boli 5 príšerky, vydávajú zlé zvuky, už si počujete. Fuj, špatný, kazíte Vianoc. Ideme ďalej. Takže druhý level už troška je ťažší, vyzerá síce ľahší, ale je ťažší, lebo je tu ľad a tieto príšerky sa ich len dotknete, tak vás okamžite zabijú, takže a tento ľad je dosť nebezpečný, lebo sa šmíkate, ani nedrží myšku, ani nič. No dobre, dostanem sem hore. A keď tu budete, dáme jednu radičku, keď tu chcete pozerať všetky balíčky, tak pôjdete napríklad zľava alebo zprava, tak tu máte vpravo schody. Čakajte, ja cez ne pôjdem. No, vydrbal som sa samozrejme, síce kvôli vám, ale nevadí to. Dobre, tu máte schody, pozrite sa, aha, vidíte to? No, teraz by ste to mali vidieť, takže tu sú takéto pekné schodíky, ktorými sa znova viete dostať, keď tu padnete pre tie balíčky, znova sa s nimi viete dostať nahor, takže je to super. Takže pomaličky, tak je to, ideme. Druhý level je vlastne celkom krátky, ale keď si zbierate všetky balíčky, tak ja vám to len tak z krátkosti ukážem. Tuto ináč nemusíte skákať, keď chcete rýchlo prejsť level, ale samozrejme potom high score nebude až také vysoké, ako vidíte. Takže tam sa až ide, ale level, koniec levela sa vždy označuje takýmto modrým donatom, dá sa povedať. Takže tam ideme, snáď bude sladký, koniec levela. Teraz máme samozrejme málo bodov, málo balíčkov, málo všetkého, pretože som sa chcel narýchlo prebehnúť. Takže ja sa s vami pomaličky lúčim, snáď sa vám tento let's play páčil, snáď to malo niečo do seba, táto hra. Určite budem pokračovať ďalší level, ako je level 3-4, táto hra má levelov 10, moment, vlastne, takže určite budú ďalší let's play, keď sa vám to bude páčiť, kľudne dajte like, keď náhodou tak odber, keď chcete vidieť rýchlo ďalšie videá a kľudne to šírte ďalej, zabaviť sa s kamarátmi. Ja sa s vami lúčim, ďakujem za pozeranie a dovidenia.